opýtame našich študentov, že prečo sa stresujú a čo je u nich ovplyvňuje zo stresu. Takže, Luboško, stresuješ sa často? No aktuálne teraz prežívam stres, pretože za nejakých 7 minút sa mi začína biológia, ale inak sa snažím vyhýbať stresu. Ja som taký skôr, ani nie že flegmatický človek, ale snažím sa našich študentov, prečo sa stresujú a čím je u nich ovplyvnený stres. Takže, Luboško, stresuješ sa často a prečo sa stresuješ? Nestresujem sa. Nie, poďme. Teraz sa spýtame našich študentov, prečo sa stresujú a či sa vôbec stresujú. Takže, Martiko, stresuješ sa často? A čo je u teba ovplyvnený? Prečo je u teba ovplyvnený stres? Prečo je u mňa ovplyvnený stres? Stresujem sa podľa toho, na akú hodinu. V škole, takže stresuješ sa hlavne v škole. V škole určite. Inak sa nestresuješ. Inak je to úplne v pohode, ale v celom živote stresujem sa hlavne keď... Ja keď idem zubarovi. Ja už zubarovi nechodím, čiže tak ja sa nestresujem, tak ale... Ale v škole to pravidelne, niečo pravidelne? Ja vôbec nie pravidelne. Ja som pravidelne. Každé ráno, každý obed, každý večer. Športujete? Ja športujem. Chodím do posilovne a plejím volejbal. Dobre, ďakujem za rozhovor. Nie, to všetko. Stresuješ sa často? Čím je u teba ovplyvnený stres? Berám na husle, takže koncerty, keď mám nejakú prednášku. Ješ pravidelne? Ja jem skoro 5 keď mi napadne. A cvičíš pravidelne? Hej, chodím na rodinu. Dáme na pána profesora fyziky. Pán profesor, stresujete sa často? Stresovanie, no, niekedy je to na mieste, niekedy nie, ale snažím sa nie. A čím je u vás ovplyvnený stres? Stres? Hlavne nedostatkom času. Nedostatkom času a športujete pravidelne? Športovať? A šport by sa našiel čas jedine cez víkend, ale mám toho veľmi málo času. A vaše stravovacie návyky? Tak snažím sa zdravovať stravu, ale tak počas školy je to len káva. No. Takže stresuješ sa často? Nie, nestresujem. Nestresuješ ničím, u teba nie je stres podmienený? Nie, ja nemám na to ani moc dôvodov. Ani doma, ani v škole. A športuješ často pravidelne? Hej. Koľkokrát po týždňu? Vieš čo, zhruba každý deň. Niečo. A ješ pravidelne? Áno, veľmi pravidelne. A bez stravy? Áno, aj bez stravy. Dobre, super. Už to vypnem. Geografiu. Pred geografiu, takže iba pred školou, alebo aj pred nejakými inými vecami? Niekedy pred koncertným. Väčšinou je to asi škola. Väčšinou je to škola. A máte dostatok času na relaxáciu? Ani nie. Nie. Tak určite, mali by sme sa učiť, ale tak neučíme sa tomu. Väčšinou spíme. No, to je dobré. Relax. No, takže stresuješ sa často? V škole? No, napríklad. Alebo aj doma? No, v podstate vôbec. Vôbec nie. A Tak ješ kapičko, dosť mám. Tak no. A ješ pravidelne? Ne. Počkaj na to, nevadí. Čo? Víš, aká vystresovaná. Nie som kameroidná. Takže stresuješ sa často? Stresujem. Hlavne v škole, ale snažím sa to. A doma nemáš nejak stresujúcu situáciu? Doma nie, nemám. Som sama, som jedináčik, takže osúrením sa báť, alebo stres taký nemám. Pani profesorku, chcem sa spýtať, stresujete sa často? Podľa možností nie, ale tak väčšinou študenti. Študenti, takže hlavne prácu je stres. Áno, prácu. A cvičíte pravidelne? Ani nie, ale tak pokiaľ sa dá, tak sa dá cvičiť. Dáme skôr, alebo to sa... A strava, máš strava pestrá? Veľmi pravidelná? Pravidelne a všetko. Nechcete len povedať na otázku. A nemám dostatočnú formu študentov, pretože študenti sú neohľaduplní kúrne a nechcú mi poskytnúť rozhovor. Stresujem momentálne pred Strávne sa. Strávujem sa možnosti, keď som hladná. Takže je to zle. Čo je teraz, čo mám povedať? Ja neviem, aké sú ďalšie otázky. Čo mám pýtať? Športuješ? Športujem. Čo? Bicyklujem, podľa možnosti. A ešte
bicykluješ ty alebo bicykluje na teba? Ja bicyklujem. Už to proste nie. To proste tu vymeníme. Stresuješ sa vôbec? Áno, pred hodinami nemčinu. Pred hodinami nemčinu, takže stresujú teba podmienili školou a nemčinu. Áno, myslím, že áno. Hej, že máme tu Lenku. Lenka, mohla by som sa ťa spýtať, ako často sa stresuješ? Čas. A čo je u teba podmienené? Akože čím je u teba podmienený stres? Škola. Školou hlavne? Je to nejaké určité predmety? Fyzika. Jak to také na sačku Máš čas na relaxáciu? Na relaxáciu. Vieš pravidelne? S kamarátmi. Hej, zase. Áno, máme. Tak poďte. Majú písomku, takže majú stres. Môžem sa te spýtať, stresuje sa často? Áno. A čím je u teba podmienený stres? Čím je u mňa podmienený stres? S tým, čo očakávam. Preteká mi to písomka, tak písomka. Takže školou, Školou, športom. Takže stresuje sa často? A čím je u teba podmienený stres? Stresuješ sa? Ani veľmi nie. Nie? A keď stresuješ, tak čím je to u teba? Možno s školou, alebo keď mi nevychádza to, že si napadám. A aké sú tie okolnosti? To mi napadá. Stresuješ sa často? Ani nie. Takže nič u teba nevyvoláva nejak stresu. Ale tak jasné, že niečo. Stresuješ sa? Ako často sa stresuješ? Stresuješ sa vôbec? No, skôr menej. Skôr menej. A keď sa stresuješ, tak čo to u teba vyvoláva ten stres? Škola, alebo málo času. Málo času. Takže nemáš nejak čas na relaxáciu? Máš čas, čo vieš sa zariadiť. Takže ako často sa stresuješ? Stresuješ sa vôbec? Tak stresujem, ale nie nejak extra často, normálne. Ale skôr, a čo je u teba ovplyvnené? Čím je u teba ovplyvnený stres? Tak úplne počtom hodín spánku. Hej. A neviem, v škole často. Takže, stresuješ sa? Ako často sa stresuješ? Stresuješ sa vôbec, alebo ako Nie, málo, iba keď nejaké vystúpenie, čo týka materiálu. škola, nič? To nie pritestoval. Stresuješ sa často? Často aj nie, ale tak primerane. Primerane. A čím je u teba ovplyvnený stres? Viete čo, nestíham toto. Napríklad, ja neviem, keď chodím ráno do školy alebo tak proste bežím na pusema. No sa pýtajú. No, stresuješ sa často? Strašne často. Prečo sa stresuješ? Školou. Školou hlavne? Aj doma, alebo ešte niečo? Či ani veľmi nie? Stresuješ sa často? Ani nie. Ani nie. A keď sa stresuješ, čo je u teba ovplyvnený stres? Čím? Ja neviem. Nevieš? A cvičíš pravidelne? Nie, vôbec? Tak raz za koľko? Vôbec? A ješ pravidelne? No áno. Ako často? Dosť veľa. A máš čas aj na relaxáciu? No ja práve, že veľa relaxujem a naučím sa. Hej, dobre. Ok, ďakujem. Ako často sa stresuješ? Stresujem pred písomkou, čiže dosť často. Dosť často, takže hlavne... Podľa toho, aká písomka. Takže hlavne škola je to? Alebo aj niečo iné mimo školy? Niečo iné. A máš čas aj na relaxáciu? Áno, určite cez víkendy. A cvičíš ako často? Necvičím to. Necvičíš vôbec? A stravovacie návyky? Dobre, ty sa udržujú. Dobre. Ďakujem pekne. Stres je u mňa podmienený stresujúcim faktorom, ktorými sú u mňa rôzne bytosti, napríklad študenti občas. A iba študenti? Alebo aj doma sa pre niečo stresujete? Ale aj doma sa občas pre niečo stresujem, no. Viac menej to je Keď robota. nestíham. Ale je to robota, no. Určite je to robota. Doma sa nestresujem veľmi, však doma je pohoda práve, tak všetko vychádza tak, ako má. Je o mňa dobre postarané doma, takže doma mám lídeček. Akurát, že v práci občas dochádza k stresujúcim situáciám, keď niečo nestíham, čo mám stíhať. Alebo keď... A máte čas na relaxáciu? Športujete? Snažím sa troška. A jete pravidelne? Jem. Či jete pravidelne? Pestro stravy? No, jem pravidelne, skoro stále. To je dobré. Aj keď to nevidno.
Jeme všeličo, To je tiež aj dobré. keď to tiež nevidno. Dobre. Ďakujem, tak to je za rozhovor. To je všetko? Všetko. Hej.